70, robil na pošte dôchodca, prišli zlé správy. Povedzte mi, či kvôli tej liečbe zomriem skôr. CT a markery naznačujú rakovinu pľúc s viditeľnými metastázami na pečení. A ako to viete s istotou bez biopsie? Odoberám vzorku. Toto už nedokáže nič napraviť. On to ale nechce, len. V mojom svete nie je nikto beznádejný. Zlyhali mu pľúca. Doktori v piatok o 22. na Wow.